a popovídat si o tom budeme moci právě s tím, o kom jsme hovořili v souvislosti s neproměněným nájezdem, ale také s 2 brankami, a to je Matouš Gajdoš. A Matouši, my už vás teďka vítáme ve vysílání. Pojďme nejprve na ten vysoký brankový rozdíl, 13-4. Mnozí fotbaloví experti asi neočekávali, že by ten zápas byl takhle jednoznačný. Tak jak to hodnotíte? Tak v prvom rade zdravím. Samozrejme ten výsledok je tragický. Nechytili sme začiatok a od toho sa potom odvíjal celý ten zápas. V tej druhej tretine sme sa trošku zvedli, ale nestačilo to a proste ten brankový rozdiel už bol príliš vysoký a nestúpili sme do toho zápasu dobre, tak od toho sa to odvíjalo. Vy jste měl možnost dneska skórovat také z trestného střílení, které jste bohužel neproměnil. Nejprve vám tam trochu poskočil balónek a pak už bylo málo prostoru na to přehodit Lukáše Bauera. No, mal som to trošku premyslené. Tým, že mi to skočilo, tak si nemusel dávať pozor na ten forehand a potom mi to do toho backhandu mi lahol a som sa to snažil zvednúť, ale bohužiaľ, no. Jaká atmosféra, respektive jaké hodnocení vám dnes dal Michal Jedlička s Michalem Klápou po zápase? Tak neboli spokojní, ten prístup asi nebol ideálny, v tej prvej tretine sme mohli aj premeniť nejaké šance, bolo by to vyrovnanejšie, ale bolo to náročné, no. Hrali sme zo začiatku na 2 lajny, keď to bolo keď sme v druhej tretine začali hrať na 3, tak už to bolo trošku lepšie, mali sme viac času na rozdýchanie sa na striedačke, ale asi na tréningoch začneme viac behať, aby sme to vedeli poriadne celý zápas ubehať. Tak děkujeme za hodnocení a přejeme šťastnou cestu domů. Ďakujem, prajem peknú nedeľu ešte.